Vítam vás u tretieho dielu stredovekých domov. Dnes si postavíme tento púštny dom, takže poďme na to. Začneme tým, že si z dubového dreva vytvoríme základy. Bude to 4 vysoké, 2 bloky medzerák, opäť 4 bloky vysoké. Tu bude 3 bloky medzerák, 4 bloky vysoké, opäť 3 bloky medzerák, 4 bloky vysoké. Tu bude medzera 4 bloky. Tu 5 blokov, 1, 2, 3, 4, 5, opäť 4 vysoké, 3 bloky medzera, 3 bloky. Tak, tu by boli hlavné základy. Teraz spravíme steny a okná, takže budeme potrebovať vyhladzený pieskovec a obyčajný pieskovec, ktorým vytvoríme takéto ornamenty na okna. Tak, ďalšia stena. Tak, aby ste pochopili tú kombináciu, vyhladzený pieskovec dám takto do rohov, sem dám obyčajný a sem hore dám dubové drevo a dubový oblok. Tu vzadu to bude trošku iné. Sem okna dať nemusíte, ak nechcete, alebo môžete sem dať len takto jedno. To už je na vás. Tak, tu okno dávať nebudem. Tu to spravíme takto. Tu taktiež nedám okno. Môžeme. Dobre, a tuto je to len 2 bloky široké, takže tu samozrejme okno nepôjde. Tu dáme len takto. A ešte tak. Tu je malý prízemie. Teraz začnem pracovať na prvom poschodí. Tejto stĺpy si navýšim o 4. Ďalej už nie, sem dáme pieskovcový polblok. Tak, sem ešte pridáme takto 2 stĺpy. Dobre, teraz sem dáme podlahu. Používam dubové dosky, ale si môžete dať podlahu ako chcete, aká sa vám páči. Tak, podlaha je hotová. Teraz budem pracovať na oknách. Takto. Tak. Tak. To isté tu. Tak. Tak. Takto. Hodím tam plot. Tak. Tu vzadu okno nebude, takže takto. Tak. Tu si vňáme 2 medzeru.
A z tejto strany taktiež 2 medzeru a 4 vysoké. Tu bude vchod na balkón. Tak. Pieskovec. Tak, to by bolo. Teraz toto okno. Tak. Vyhodený pieskovec. Plot. Tak. Sem. Si to takto vyskladáme. Tak. Dobre. Teraz sa pustím do druhého balkóna a strechy. Začneme tým, že toto si navýšime 4. Tu spravíme okno. Tak, ešte plot. Dobre. Tuto okno nebude, keďže tu pôjde rebrík na strechu. Tak. Tuto okno byť môže. Takže ho tam aj dám. Dobre. Len hodím deň. Teraz spravím podlahu. Opäť použijem dubové drevo, ale ak sa vám napríklad nepáči, môžete použiť kľudne niečo iné. Tak. Teraz sem dáme podbloky pieskovcové. Tak. Toto ešte zmeníme takto podlahu. Dobre. Sem. Tak. Teraz tu hore opäť takto to zakriem podlahou. Tu bude ako strecha. Tady sa sem bude chodiť. Opäť prekryť podblokom pieskovcovým. Tak. Sem si hodím rebrík. Tu budú spravené schody. Tak. Sem ešte hodím tak. Dobre. Teraz sa pustím do stavby prístrežkovej vlny. Takže tu budeme potrebovať smrekový plot. Tak. Dáme vlnu. A budeme takto striedať. Tak. To isté spravíme aj tu. Tak to je vysoké. Tak. To by bolo. Sem už prístrežkovú dávať nebudeme. Dobre. Teraz spravím podlahu. Osvetlím. Tak. A podlaha bude z brezového dreva. Tu na prízemí. Takže ja spravím malý strich. Tak, podlahu mám hotovú. Ešte som zabudol dať plot. Takže tak. Dobre. Teraz spravíme schody. Ja použijem dubové schody.
takže môžete použiť iné, ak chcete. Teraz dubový polblok. Tak. No, sme mali schodisko, ktoré sa môžeme dostať hore. Dobre. Tak, ešte si 7 hodín bere. Len dám deň. Tak. Dobre, dvere. Teraz spravím ešte takto prísrešok pri dvere. Tak. Tu si plot. Tak. Tak. A to by už aj bolo hotové. Takto bude vyzerať ten dom, keď bude všetko, čo sa týka exteriéru spravené, a interiéru si zariadite podľa vás. Ja ešte spravím malý strih a ukážem vám, ako by to mohlo napríklad vyzerať. Takže dokončil som interiér a teraz si na záver ešte raz prejdeme celý dom. Takže najprv vám ešte ukážem raz takto pekne zvonku, jak vyzerá. Teraz sa poďme pozrieť dovnútra. Na prízemí som spravil takú kuchyňu, máme tu česty, na odkladanie veci, stôl a tak ďalej. Tu som spravil takú spálňu, dajme tomu. Tu máme hlavný balkón. Po schodoch vyjdeme na menší balkón a keď ešte chcete, môžete ísť aj na strechu. Takže toto je púštny dom. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte mi like. Ak sa vám veľmi páčilo, tak dajte odber, aby ste sa dostali k ďalším takýmto videám. Takže to bude všetko a čau es.